Prečo turisti, ktorí priletia do Dublinu, už neprídu aj sem? Nastupujem na vlak Dart smer Howth. Cesta trvá len 30 minút. More trochu vyschlo, ale tráva je tu stále žiarivo zelená, aj keď je koniec novembra. Môže za to mierne oceánske podnebie, ovce na každom kroku a veľa dažďa. Dnes našťastie neprší. Od stanice smerujem po zelenej trase. Cestou miniam prístav a aj túto dramaticky vyzerajúcu zdruceninu kostola. Aj keď je len 15 stupňov, pre otužilcov je to ako leto. Kamenné pláže a studený Atlantik lákajú okúpať sa. Mňa zas lákajú tieto úchvatné výhľady na mohutné útesy. Čím som bol bližšie k majáku, tým silnejší bol vietor. Tedy som pochopil, čo znamená ísť prevetrať si hlavu. Našťastie mi z nej cestu späť nevyfúklo a po 2 hodinách sa vraciam na bus H3 smer stanica. Ešte si pozriem kostolík a Howth Castle, ktorý vlastní rodina St. Laurence už 800 rokov a dodnes tam prebývajú členovia rodiny. Zastihol ma tu dážď, ktorý prečkam v záhradách a po ňom opäť na vlak smer Dublin. Cliff Walks v dedine Howth síce nie sú mohorové útesy, ale ako ľahko dostupný únik z veľkomesta určite stoja za to. Vedeli ste o tomto mieste? Sledujte.